Ahojte priatelia, tento podcast je o zdravotníctve a zraneniach. Budem sa rozprávať s Aneškou. Avšak my sme obe v téme zdravotníctva pomerne amatéri a budeme sa tváriť múdro, ale nebojte sa, medzi vedúcovskými radmi vždy býva niekto schopnejší ako my. Takže nemusíte sa bať chodiť na sústredka. Tak ahoj Aneška, jak sa máš? Dobre sa mám. Čo sa ti deje v živote? No, tak je korona, tak sa trocha učím. Občas dačo doma pomôžem. A ty teraz študuješ čistú matiku? Áno. Je to tak. Aké to je študovať v podstate len online vysokú školu? Tak bola som tam 2 týždne. To je taká letná škola skoro. Ale tak akože celkom si to užívam. Už sa bojíš skúšok? Bojím skúšok? Sa riadne, hej. No a ja väčšinou akože si vymyslím nejakú akože neskutočne magic prepojenie s KMS-ko a potom sa aj dám na mňa vždy hnevá, lebo je to strašné od veci. Ale teraz som si ho fakt nevymyslela. Tak čo ty máš s KMS-kom, Aneška? S KMS-kom? No tak akože opravovala som teraz jednu sériu a idem vedúcovať. A ako si sa k nemu dostala? No, asi také, že prvýkrát, čo som počula o KMS-ku, tak to bolo na Sezame, keď som končila a chcela som vedúcovať Sezam, tak mi povedali, že no tak rieš KMS-ko a uvidíme. Zaujímavé. Ty si, okrem toho teda, že si riešila KMS-ko a aj teraz teda si začala trošku opravovať, pôjdeš vedúcovať, tak ty si akože jeden z takých tých skalných účastníkov KMS stanovačky. No. Ja len, že ma to teší. Hej, stanovačky sú super. No a my sa tak dohodli, že sa možno porozprávame o nejakých zraneniach a zdravotníctve na sústredkách. S tým tu máš aké skúsenosti? Len tie najlepšie. Betka by vedela veľa rozprávať. Máme veľa zážitkov s Betkou. Párkrát už so mnou bola na pohotovosti. To znie akože celku drsne. Tak ja teda ešte akože skôr ako, neviem, sa pustíš do týchto drsných príbehov, čo sa ti stalo, alebo tak. Tak akože chcem len povedať, že bežne sa akože na sústredku v podstate nikomu nič nestane. A že naozaj akože sú bezpečné tie sústredka, že není to, že by tam umierali ľudia. Ani také sa ešte nestalo. Ale to je proste také, že keď sa 40 mladých ľudí stretne na jednom mieste, tak občas sa niečo stane. Dobre, a teraz daj hrozostrašnú storku. Hrozostrašná storka. No. Tak. Ktorá? No, najhrôzostrašnejšia bola, keď som išla sanitkou. Tak asi tu porozprávam. No, to poď. Mám, obávam sa, že som v nej trošku inú volu. No, si. Spýtuj si svedomie. Joj, no. Poď. Ale vlastne tá storka je celkom fajná. Sme sa skamošili vďaka nej, nie? Vďaka tejto udalosti. Ale hej. Má to aj výhody. No tak bola bojovka. No a na KMS-ku. A tak sme robili hamburger, či ako sa to volá? Sandwich. Sandwich sa to volá. Však? No, kľudne. No. A sme, ja neviem, na čo sme to robili vlastne, no bojovka, no tam sa robia veci, ktoré nedávajú zmysel občas. No a tak som chytila vodku a sme si na ňo tak poľahali, to bolo, že vodka, ja a ešte veľa, veľa účastníkov. No a tak prišla Kika a toho úplne na vrchu účastníka začala štekliť. A ten mi spadol zadkom na moju hlavu a no, tak mi tam niečo chruplo. Ja som sa zľakla, že čo to sa stalo. Počkaj, ja ťa preruším. Povedz svoju verziu. To bola trošku iná. Takže ma zalazila teraz. Lebo moja verzia je taká, že teda bola tá bojovka a vy ste teda držali toho vodku na zemi, nech vám neujde.
A mňa predtým tiež niekto držal, ale odrazu som sa uvoľnila a začala som behať, tak som bola, že pomôžem vodkovi, hej, a teda na ňom tie deti, účastníci. No a tak to bolo také, že som teda zobrala účastníka z hora a dala som ho dole z vodku. No ale v nejakom tom momente, keď som nejakého účastníka ťahala z vodku preč, tak mi padol ten účastník, alebo sa vyšmykol a padol proste niečo. A teda padol na teba. To už súhlasím. Takže si ho nešteglila. No podľa mňa to som dobre. Nie. Nikdy. Tak prepáč. To akože neviem, čo sa dialo na vrchu úplne. Akože ja som bola v takom šochu. Akože ja som to celý čas videla, že on ide na mňa spadnúť a chcela som sa nejako uchyliť. No ale ako sa uchyliš, keď proste milión ľudí. Znači neležia traja ľudia. Asi tak. Nedalo sa. No a ešte sranda bola tá, že mne vlastne ten sanitár, ktorý prišiel, on mi vlastne neveril. Lebo akože pýtal sa, že ako sa voláš a tak som povedala Aneška Pajunková, kde býváš? No a tam prišiel ten kameň úrazu proste. My máme na dome dva čísla a ja som mu povedala to nesprávne, ktoré nemám v občianskom. A on mi teda neveril a myslel si, že zabudám. Takže to moc nepridalo k mojej dôveryhodnosti, že som asi v pohode. A potom sme išli v sanitke. No a kontroloval mi, že či sa mi nezväčšujú zreničky, no, alebo neviem, proste do očí mi svietil a pozeral tam niečo. A ja som svetloplacha a ja proste mne nezasvietiš do očí. Takže ďalší symptóm, no a takže tak. Sme so sanitkou stáli na kraji cesty, ako úplne, ako keby som išla za pár sekúnd zomrieť. Si nezomrela? Ale teda ja som akože, jak si teda odišla sanitkou, tak ja som akože viem, že úplne bola mimo, že do keľu, čo sa deje, úplne som sa akože bála o teba, že úplne som akože fakt bola mimo celý ten večer a potom proste si odrazu prišla večer naspäť na sústredko a si pôsobila pomerne veselo, tak som bola, že čo prosím? No a teda čo sa udialo ďalej, je, že teda ťa prišli asi do nemocnice, ťa vyšetrili. A že je to asi pomerne v pohode. Či, alebo neviem presne, čo ti povedali. No, povedali mi, že mám nejaký slabý otraz mozgu alebo niečo také, ale že to je v pohode. Len, že proste radšej nemám túto noc spať, aby sa niečo nestalo. No, a to bolo všetko. Akože... Tak, tak. No a teda ti naordinovali, že celú noc nesmieš spať. Čo akože asi, aby si si vedela nejak pozorovať, že keby náhodou sa niečo v tej hlave deje, takže... Nech to stihneš spozorovať, že niečo není dobre a zachrániť to nejako. No ale každopádne, ty si bola, že no dobre, celú noc nemám spať, tak čo poviem, tak presvedčím rodičov, že sa môžem vrátiť naspäť na sústredko, lebo teda sústredko bol v Hutách, ty bývaš v Suchej Hore a v nemocnici si boli v Trstenej alebo v Prdošine. Áno, hej, Trstenej. A čo je akože pomerne kúsok od všetkého, že mala si hej, to moje no rovnako rodičov, ďaleko či... bolo domov ako späť na sústredko, takže mi to bolo jedno, kde pôjdem. A vravím, že doma by som zaspala určite a na sústredku určite nezaspím posledná noc. A tak si sa proste vrátila na sústredko a ja som bola, že ty kokso, žiješ, vyzeráš v pohode, spomerne. Tak som bola, že fú, dobre, svet je v pohode. Asi tak pamätám, že som za tebou tak prišla niekedy potom v noci, že žiješ. Že prepáč. No, ja si to pamätám tak, že ja som prišla na to sústredko a zrazu niekto ku mne prišiel, všetci ma objímali a mi povedali, že Kika je dosť z toho mimo, tak choď za ňou. A tak som za tebou išla a prekecali sme celú noc. Myslím, že to tak bolo. No a akože to, hej, to si pamätám a ja, že sme sa veľa rozprávali. To si nepamätám, že ti ľudia povedali, že som mimo. Prirodzene. Ja som ani nevedela, že ty si bola tá vedúca, ktorej sa toto stalo, že pustila účastníka na mňa. A máš aj nejaké skúsenosti, že si bola zdravotník? Zdravotník som ešte nebola. Budem. Možno. Máš nejaké akože obavy, alebo niečo, na čo sa tešíš, alebo
Ako to vnímaš? No, zdravotník na sústredkách väčšinou, aspoň čo si ja pamätám, vyberá kliešte a to ja robiť neviem. Ja som v živote kliešťa nemala, ani neviem, ako to pomaly vyzerá. No dobre, preháňam, viem, ako to vyzerá, ale no bojím sa, ako budem deťom vyberať kliešte. Mm-hmm. Ja som v tomto akože práve že opačne, že ja som raz bola na jednom sústredku zdravotník. A nebolo to príjemné, nerada som zdravotníkom, lebo ja nič neviem, lebo ja som akože mala akože zdravé detstvo, nikdy som nemala nič zlomené, nič, že proste ja som akože v skutočnosti veľmi zlý zdravotník, lebo ja nemám žiadne skúsenosti v podstate s chorobami a zraneniami, alebo veľmi malé. Ďaká Bohu proste, že som šťastná, že to tak je. No ale teda to nebolo pre mňa. Vieš, za mnou prišli deti, že toto ma bolí, vieš, tak ja som bola, že OK, tak tu idem prehrabávať teraz tú onu lekárničku a hľadať liek, na ktorom je napísané akože tie kľúčové slova, čo mi povedali, lebo ja fakt akože nemám tucha, ako sa môže volať liek na to, čo mi popísali, že ich bolí, alebo niečo. Tak napríklad pamätám, že prišiel Bubu a že, ja neviem, bolí ho hrdlo či čo, alebo ja neviem. Tak som tak akože začala sa hrabať v lekárničke a som našla proste nejaký sprej do nosa alebo niečo také. Tak asi teraz možno úplne akože všetci, ktorí sa vyznajú dosť do nejakých takýchto vecí, tak sa budú akože facepalmovať. Ale som niečo obolela, dala som mu nejaký sprej do nosa. A on sa tak na to pozrel, že čo s tým mám robiť, lebo teda krabicu som mu podala. A je, že čo ja viem, prečítaj si. čo si, vieš? Akože, tak si začal čítať, že postriekajte postihnuté miesto, prečítal a som ma tak spýtal, to sa vám akože celý postriekate. A tedy som sa stala s Bubou kamarátka asi, neviem. A to si pamätám a druhá vec je, si pamätám, že teda za mňa prišli deti, že ich boli hrdielko a neviem čo, tak som im asi niečo dala. A potom som mala takú zábavku z myšok sústredka, že som im nenápadne dávala cukríky. Také tie nejaké eukalyptové čiaké. A takže akože, aby o tom nevedeli, akože asi si to všimli mnohokrát, však im to nevadilo, že som im dala cukry, ktorý im môže pomôcť. Viem, že ja som sa na tom zabávala. A odvtedy teda, ale až moc mi to nešlo, akože mala som obavy celý čas toho sústredka, neviem čo, Pali Klein si tam zlomil ruku. To bolo tiež nepríjemný zážitok, vlastne si ju nezlomil, ale niečo. Takže odtedy nie som zdravotník, ale veľmi ochotne vyberám kliešťov, lebo to akože viem. A dokonca akože sa mi minule stalo, že mi niekto napísal, čo mám robiť, mám pre kliešťa, a ako mám vybrať? A ja som bol, že neviem. Nie, že neviem, ale že takto to robím ja. A teda ja som z tých ľudí, ktorí točia kliešťov von. A teraz akože tiež sa môže. To je podľa mňa tiež taká akože vec, ktorá rozdeľuje spoločnosť na tri časti, že tí, ktorí netušia, čo sa robí s kliešťami, ako sa vyberajú, tí, ktorí ich trhajú von proste a potom sú tí, ktorí ich vytáčajú. A teda ešte som počula, že niekto mydlí to miesto alebo niečím natrie. Tak sú štyri, ale títo sú podradní, ktorí to natierajú, to sa fakt nerobí. Hej. Teraz som zlá, lebo ja sa skôr, si do toho až tak veľmi nevyznám. Ale bežne sa akože hádajú tieto dve skupiny, mám dojem, že tí, čo trhajú, teda akože škobajú a tí, ktorí ich vytáčajú. No ale škoba to tiež nemôžeš, nevie to, mu urveš hlavu. No to si myslím aj ja. Ty máš nejakú teóriu, ako budeš vyberať kliešťov? No ja ich budem točiť, ale dúfam, že niekto, kto bude mať toho kliešťa, už v živote mal kliešťa a tuší, čo sa s tým robí. Alebo ma to možno niekto naučí. To by som bola rada. Tak taká akože múdrosť, že keď vyberieš kliešťa, tak potom akože fakt treba vydezinfikovať to miesto. To je akože ešte podobne podstatné, ako vybrať toho kliešťa, je naozaj vydezinfikovať tú ranu, či čo to, lebo teda ten kliešť tam už pravdepodobne zanechal niečo. Mm-hmm. Takže na to treba myslieť. Že treba dezinfikovať. Takže tak, múdrosť. No dobre, máš ešte nejakú storku hodnú podelenia sa? So zdravotníctvom. Trebárs. No neviem.
Tak akože bola som už veľakrát na pohotovosti, ale čo ja viem, či to stojí za zdieľanie sa. A to čo si akože robila? Napríklad raz sa mi z vody, alebo možno z niečoho iného, myslím si, že to bolo z vody, vyhádzali ruky, alebo neviem, či vyhádzali, no proste som ich mala plne červené a napuchnuté. A ti sme boli na pohotovosti. A nič mi nepovedali. Ale to bolo vtipné, že sme hľadali s Betkou pohotovosť po celej nemocnici. A sme sa skamošili s Betkou vlastne. No. Vždy, keď sa mi niečo stalo, tak som sa s niekým novým skamošila. Takže vlastne to platí. To je iba taký bonus malý k tomu, ale neoplatí sa to. To je bolestné, odškodné. Áno, akože potom som sa natierala nejakou masťou, ktorá ma uspávala, takže som v noci nemohla vystrajať na tom sústredku. Že fakt som spala veľa. A, takže malo to aj nevýhody. Netreba to robiť na schvál. Toto je niečo akože kto už proste, ľudia, ktorí už, ja neviem, majú aspoň 25 rokov, tak akože žasnú nad tým, že nevýhoda, ja som spala, nevýhoda, musela som spať. Tak, z pohľadu účastníka je to nevýhoda. Ale hej, beriem. No tak všetci tam bandovali na mojej izbe a ja som spala, alebo som fakt nevládala. Nuž. Potom som bola z toho smutnúčka. Alebo som si raz prebila klincom nohu na sústredku. Pribila klincom nohu? No. Skočila na dosku, kde bol klinec. No nič sme s tým nerobili. Obviazali sme to s Betkou a pokračovala som v ceste. A inak toto je akože také, že tiež mám dojem, že to je také ironické až, že proste stúpiš na klinec, hej, a zraníš sa. Ale akože občas máme takú hru, že dáme deťom do ruky sekeru, lebo proste niečo, alebo tak, alebo pílku, alebo proste a niečo majú stavať, alebo tak. A vtedy sa akože nikdy nič nestane, lebo proste keď tým účastníkom dáme do ruky niečo, s čím vedia, že sa môžu zraniť, alebo že to vie byť nebezpečné, tak si zjavne asi dávajú pozor. A teda sa nestane nič. Ale keď proste pri nejakých náhodných úplne veciach, tak tam sa udejú veci, hej, že náhodne stúpiš na klinec. No, je to tak, hej. Dobre. Dobre, Aneška. Tak teraz ešte takú akože pravidelnú rubriku to nazvime. Mám pre teba. Už sa bojíš? Mhm. No, tak ja na konci mojim hosťom vždy dám priestor, že môžete povedať, čo len chcete, akože či už nejakú múdrosť, radu do života, príbeh, vtip, čokoľvek. A teda dávam tento priestor aj tebe. Ach jaj, toho som sa presne bála. No, takže akože byť zranený má aj výhody, nazvime to tak. Ale netreba to robiť na schvál. Netreba sa zraňovať na schvál. Bo aj takí experti boli na sústredkách, ktorí zjedli na schvál otravené bobule a podobne. Ale toto fakt netreba robiť. Takže chceš povedať, že keď viete, že deti, keď viete, že idete robiť blbosť, tak ju nerobte. Hej. A ešte jedna múdrosť. Keď pôjdete na sústredko, tak radšej si pozrite video, ako sa vyberajú kliešte, aby sme to spoločne zvládli. Ale musíte mať ten istý názor, čo Aneška, nech sa nepohádate. Áno, pozrite si video, kde sa to točí. Dobre, tak ja ti ďakujem, že si tu bola a majte sa krásne. Čaute. Dúfam, že sa vám tento podcast páčil, môžete nám dať vedieť, dávajte si pozor na sústredkách, nech sa nezraníte. A dajte mi vedieť, ako sa podľa vás vyberajú kliešte. Majte sa krásne, kliešte. Majte sa krásne, kliešte. Majte sa krásne, kliešte. Majte sa krásne, kliešte. Majte sa krásne.